Takže dobrý deň, volám sa Natália a prenajímam dvojizbový byt v Bratislave. Prednedávnom mi skončila nájomná zmluva s predchádzajúcimi nájomníkmi a byt som potrebovala urýchlene znova prenajať. Zvyčajne s realitnými kanceláriami nespolupracujem, pretože nie som ochotná platiť províziu za to, čo si dokážem vybaviť aj sama. Ale ponuky od Rovi Services som evidovala už dlhšie. Sľubovali pri spolupráci nájdenie vhodného nájomníka bez platenia provízie a ešte aj vyplatenie bonusu 100 eur. Tak som sa rozhodla, že ich ponuku vyskúšam. Zaregistrovala som sa na ich stránke, no a následne ma kontaktovali. Veľmi sa mi páčilo, že ešte pred publikáciou inzerátu si nehnuteľnosť prišli pozrieť, urobili kvalitné fotografie, nakrútili video a dokonca mi dali na schválenie aj text inzerátu, ktorý následne publikovali. Musím povedať pravdu, že som bola skutočne spokojná s ich prístupom. Dovtedy som sa s ničím podobným nestretla. Milým prekvapením bolo tiež, že hneď po publikovaní inzerátu spolu s videom našli vhodný pár, ktorý spĺňal moje požiadavky. Čiže nefajčiari bez domácich zvierat. Hneď po prvej obhliadke sme podpísali zmluvu. Teraz už viem, že svoju nehnuteľnosť by som už viac nedala do súkromnej inzercie, pretože predtým som absolvovala obhliadky len s ľuďmi, ktorí nemali seriózny záujem o prenájom bytu. Na záver našej spolupráce mi realitná kancelária vystavila nájomnú zmluvu, na základe ktorej som zistila, že v mojej predchádzajúcej nájomnej zmluve chýbalo veľa dôležitých bodov. Po podpísaní zmluvy mi bez okolkov vyplatili bonus 100 eur, neplatila som žiadnu províziu, takže služby Rovi Services využijem určite aj na budúce.